Tak máme za sebou dnešný turnaj v Badine. Ťažko sa mi rozpráva, pretože dnešný turnaj nebol podľa mojich predstav. Nemyslím teraz len o nejaké výsledky, ale z hľadiska toho, že chlapci nepodávali taký srdcový výkon, nebojovali, čomu zodpovedajú vlastne aj výsledky, ktoré sme absolvovali a dostali sme trošku facky. Musíme zmeniť trošku prístup k futbalu samotnému ako takému, ako hre. A v tréningovom procese musíme sa viacej snažiť a riešiť veci tak, ako by sa mali, a nie ako si len tak myslíme, že budú. Keď sa pozriem na tie zápasy, tak z hľadiska tých zápasov skutočne bolo málo čo pochváliť, ale dvoch hráčov by som pochválil, či už je to Andrej Žaďko alebo Robko Hosmaj, pretože tí po mojom dohovore začali hrať na plné obrátky a bolo to vidieť aj na ich dresoch, že ich mali prepotené a že sa snažili. Ostatní chlapci skutočne nepristúpili k tomu zodpovedne. Ja si myslím, že na to, čo rodičia pre nich robia, ako celý tým sa snažíme pre nich robiť, by si mali vážiť tieto veci a lepšie k týmto veciam aj pristupovať. Takže ja verím, že sa to zlepší a verím, že pristúpime k daným veciam ohľadne futbalu oveľa lepšie a zodpovednejšie. Ďakujem rodičom, pretože pre nich patrí vďaka, ako sa starajú o svoje deti, a ja verím, že chlapci si vstúpia do svedomia, takže ďakujem.